Vítajte u posledného zápasu prvého dňa majstrovstiev sveta 2021, čo sú v Lotyšsku. Prvý zápas, teda posledný zápas bude medzi Kanadou a Lotyšskom. Kivleniens proti Kerimu, bráne. No a my sa poďme pozrieť na úvodné vhadzovanie posledného zápasu prvého dňa majstrovstiev sveta. OK, Crosby proti Weberovi. Crosby vyhral a Hall sa otáča okolo brány. OK, veľmi perfektne. Kivlencovi nádherne to tam strelil a Kanadene majú krásnu šancu skorovať okamžite. Kristenberg. Kulda. Výborná strela a Price si to radšej zastavil. Kde sme v okolnom zábere, ako vlastne prišlo v tej prvej príležitosti Lotyšska skórovať. Hadzovanie vyhrali Kanadania okamžite, Stamkos ide dopredu. Má tam Crosbyho, krásna žabka popod betóny a bieloruský golman mal trochu problém. Sidney Crosby proti Girgensonovi. Vyhral Bully Girgenson, Bulduris, Kristenbergs, má puk. Prihral Hallovi a robí obrovskú chybu, Hall ide dopredu. Bildu Lisovi prihral Kulda, Kristenbergs. Kristenbergsová nepresná strela. Gro. Prihráva Tavares sa tam snažil streliť, Crosby bol v dobrej príležitosti, Crosby. No, Fristenbergs mal problémy, Fristenbergs to nahral Kuldovi, Kulda. Friebergs. Rositis. Pukarts. Odstavený Kejtom. Giro. Žirová strela nepresná. Kulda má puk, Kulda ide dopredu. A vystrelil aj na Price'a. Price musel tú strelu zlikvidovať. Zatiaľ tiež prekvapenie ďalšieho zápasu, že gól sme zatiaľ nevideli, aj keď favoriti sú Kanadania. Bergerom proti Naurisovi Zukenvicovi. Freiberg. Wow, Price dostal opäť nebezpečnú strelu. A Lotyši tlačia na kanadského brankára veľmi tvrdo. Vidíme, že koľko si musíme počkať ešte na úvodný gól. Bergerom proti Naurisovi Zukenvicovi si to opäť zopakujú. Kanadania úspešnejší, Marchand vpredu. Obrovská chyba Kivleniča. A mohli teraz Kanadne dať do prázdnej brány po chybe lotyšského golmana je Palovsk. Freiberg. Strieľa Priceovi a Price opäť zasahuje. Pri tejto veľmi nebezpečnej strele a Lotyši tlačia na Kanadianov. Tlačia. Ale zatiaľ to nám nepadlo. Bergeron nevyhral Bully, Bikevič je pri puku. A chcel prihrať Cibulovskému, ale Marchand to vychytal, Marchand je pri puku. Nevidí tam zatiaľ svojich spoluhráčov, medzi tým mu pri... Wow, Marchand vo výbornom uhle, trošku moc to do tej hokejky nahodil. Bergeronova delovka, Burns.
A toto bola veľmi dobrá príležitosť. Maršant bol v dobrej príležitosti. Bikevič zastavil túto strelu. Je v Palovsk. Otiši sú vpredu. Cibulskis. Je v Palovsk. Ešte pôjde. Price vyťahuje pravý betón. Getzlaff tam naskočil. Posledné 2,2 sekundy sa bude hrať v útočnom pásme Lotyšov a McDavid proti Abolsonovi. Zatiaľ žiaden gól nepadol v prvej tretine posledného zápasu prvého dňa majstrovstiev sveta v hokeji. A tým pádom po prvej tretine je stav medzi Kanadou a Lotyšskom 0-0. A keď na obidvoch stranách bolo príležitosti viac než dosť, a Kanada dáva do tých príležitostí až moc aktivity a strely sú veľmi vyrovnané 6-6. Sidney Crosby proti Girgensonovi na vhadzovaní. Úvodné vhadzovanie druhej tretiny. Žiaľ, vyhral Lotyši. Rositis. Girgenson za... A žiaľ, Kanada pôjde do štyroch. Sidney Crosby si to pôjde odsedieť za... no tak toto nebolo moc dobré. Hákovanie. Od tohoto veľmi skúseného kanadského hráča tu nebolo vôbec profesionálne a vôbec nutné, lebo Lotyši môžu ísť do výbornej príležitosti. A Kate vyhadzuje. A keď by som to tam zachytil, Rositis, Bilduris. Bukarts. Bukartsová strela. Nenašla ďalšieho spoluhráča, ktorý to tam mohol dotlačiť. Bukarts opäť pri puku. Bukarts prihráva Bildurisovi. Bilduris páli. Kate... To zastavil Rositis, Bukarts opäť pri puku, spätne Rositisovi a ďalšia príležitosť z Lotyšska na skórovanie, Weber vyhadzuje za všetky čiary. Vyzerá to, že Kanada sa obráni tejto presilovke Lotyšska. Aktuálne sa tak deje, Kanada je v piati a presilovku Lotyši nevyužili. Bilduris a Bukarts úplne voľný a... Lotyši vyhrávajú 1-0. Obrovská radosť prvého úvodného gólu a nieco čomu čudovať, tento gól bol veľmi pekný a povedal by som, Kanada úplne zabudla na Bukarca, ktorý to tam iba jednoducho dotlačil. Ten puk mal úplne odokrytú bránu skoro a mal tam priestor, ktorý tam mať určite nemal a Price žiaľ nemohol túto strelu už zastaviť a Lotyši sa ujímajú vedenia. Vidíme, že kto vyhrá Bully. Kanadiani vyhrajú Bully, Doughty. Giroux. Skúsil to na McDavida. McDavid ešte môže. Tiež tam mal dosť veľký priestor. McDavid má puk. McDavid! Tavaresovi, ale Tavares to tam nedal. Tavaresová strela, opäť ďalšia. McDavid dotlačenie do brány, ale puk tam nedotlačil. Giro. McKinnon krásne. Zo striačky nahodil. Škoda ďalšieho hráča kanadského a bolo by vyrovnané. Teraz pozor na lotyšskú príležitosť. Price zasahuje a... Kristenberg si to ešte s hráčom Kanady vysvetloval. No a Kanada vyhráva Bully a Burns ide dopredu. Seguinovi prihrával. Seguin je vpredu. Seguin je v útočnom pásme. Veľmi tvrdý hit dostal od... lotyšského hráča. Bukarts! Bukartsová strela bola
bola vyrazená Priceom Bukarts, Freibergs. Downty, Mackinson. Vyhadzuje. Ale Getzlaff je skoré, Getzlaff je veľmi tvrdý hráč a to vedia všetci. Stamkos. Getzlaff prihráva Stamkosovi. Stamkos prihráva opäť Getzlaffovi. Getzlaff si dá dobrý uhol! Tak toto bola obrovská príležitosť. Bukarts. Pri puku. Nezohol až do útočného pásma. Bickevič. Zlikvidovaný jedným z kanadských hráčov. Stamkos prihráva Crosbymu. Crosby si krásnu kľučku spravil a Sidney Crosby snažil sa tam, ale Bukar mu to prebral a Lotyši sa opäť majú puk. Galvins, Tavares môže ísť dopredu, 30 sekúnd, Tavares, Crosby, ešte majú 8 sekúnd, Rubins, Jevpalovsk, tá strela už nebude razantná, Pietrelo a už nič sa nestalo. Keď som už hovoril o tom Getzlaffovi, tak pred 9 rokmi. Hej, 9 rokmi, keď boli majstrovstvá sveta. V štvrťfinále Getzlaff fauloval našeho hráča a dostal za to 5 minút. O 5 sekúnd neskôr bolo vyrovnané. Ak sa nemýlim. A nakoniec nie. Dali na 4-3 a Kanada ešte musela obraňovať a bolo skoro možno tak mohlo byť aj 5-3, keby tá strela, ktorá bola mierená na brankára Kanady vtedy bola by presná, ale poďme sa vrátiť do zápasu. Stamkos bol jasne faulovaný Lotyšmi, ale nepískal to brankár, Rozitis teraz dostal fajný hit od Stamkosa a Kanada pôjde do štyroch, opäť. Ako som spomínal, Kanada je jeden z nedisciplinovaných tímov. Veľmi nedisciplinovaných a Weber si to pôjde odsedieť na trestnú lavicu za podrazenie. Freibergová strela. Kanada sa snažil aspoň do stredného pásma vyviesť puk, ale nepodaril sa Bukart pri puku. Cibulkis, Freibergs, Price zastavil tú strelu nebezpečnú, ktorú od Bukerca išla. Getzlaff na vyhadzovaní proti Buercovi. Cibulkisová strela, nepresná. Bukarts prihráva Freibergovi, Freibergová strela. Cibulkis, Freibergs. Kate bol faulovaný, ale opäť sa nepískalo. Tavares aspoň puk dal na... Vyhodil cez všetky čiary a tým pádom sa asi aj túto presilúku, ak sa ešte nič nestane. Čo sa nestane, túto presilúku sa už Kanada ubráni. Weber presne z trestnej lavice môže skúsiť niečo. Na Tavaresa, Tavares to tam nestrelil. Bukarts pri puku, Bukarts sa otočil okolo brány. Prihráva Freibergovi, Freiberg odstavený. Giro ide dopredu. Máš tam Mata Doughtyho, Giro bude páliť. Veľmi dobré Lotyši, ale vidíme, že Kanada opäť trochu menej, trošku fauluje a musíme dávať pozor, musíme dávať pozor na Kanada na to, aby opäť nebola vylúčená, opäť by Lotyšom neprihaj do karát, Bergeron. Ben má krásne odkrytú bránu. A Kivle Nisk má po dlhej dobe zákrok. Úspešný. Krásne si to
Krásny rozštiev od Kivleniča. Bergero proti Girgensonovi. Subban! Subban má puk. Subban strieľal, Bilduris. Má teraz puk, Bilduris ide dopredu. Bilduris je v útočnom pásme, Krasensk. Rozitis. Pietralo, Ben. Ben je vpredu. Má tam Subana, Ben! Toto bola veľmi nebezpečná príležitosť. Pietralo. Crosby, Pietrangelo. Subban, Crosby. Priava Subanovi spätnú. Pietrel spálil, Girgensons. Rozitis. Má puk. Ale bojom pri mantineli Marchand vyvolal puk a Stamkos ide dopredu. Stamkos, Pietrangelo. Kulda to zastavila teraz čas, ktorý mohli Kanadania ísť do štiestich. Žiaľ nepôjdu a Girgensons alebo Kulda môžu rozhodnúť o tomto zápase. Minúta 24 sa hrá stále v útočnom pásme Lotyšov a Kanada potrebuje čas, ktorý potrebuje mať puk, aby mohol Price vykorčovať zo svojej brány a Kanada hrať čiestich. Zatiaľ sa tak nedeje a stále je to veľmi riskantné, aj keď sa hrá pri mantineli. Crosby ide voľná, ale uvidíme, áno, je to tak, Kanada hrá šiestich. McDavid, Pietrangelo, McDavid, Hall, Stamkos vyrovnáva, je to tam, Kanada vyrovnáva, 1-1, tu som sa normálne. Kanada dáva gól a doslova v poslednej chvíli strieľa vyrovnávajúci gól a Kanada, ak dá ešte jeden, tak budú za 3. Ak nie, tak sa bude hrať predĺženie, prípadne samostatné nájazdy. Ktoré sú vždy veľkou lahôdkou majstrovstiev sveta. 26,3 sekundy ešte ostáva riadnej hracej doby. Cibulkis, Friebergs, Noras Zukevič. Je v Palovsk, pozor! Price! V poslednej chvíli zachránil Kanadu od gólu do šatne a stratu aspoň jedného bodu a jasné, že obidva týmy budú mať po bode. A my sa budeme pozrieť na predĺženie. To môže byť veľmi zaujímavé. Kivlenič si proste výborne postrážila Kanada-Lotyšsko. 1-1. Vidíme, čo po predĺžení, aký bude stav a koľko sa bude hrať predĺženia. Prípadne, ak predĺženie, tak samostatné nájazdy. Ktorých Kanada je veľmi dobrá a uvidíme, aké krásne momenty nám ešte prinesie tento zápas. Stamkos, Crosby proti Kuldovi a Girgensonovi. Predĺženie sa práve začalo. Kate nahadzuje na mantinel puk. Rozitis. Kulda. Bilduris. Čas sa veľmi rýchlo kráti. Pozdraví na nebezpečnú príležitosť. Girgensons. Price. Zastavuje hračej hru, lebo mohlo by tam Capriham, mohol to tam jeden z lotyšských hráčov, ktorí boli veľmi blízko brány, to tam šlahnú do tej brány a krásne to pravým betónom zastavil, keď sa natiahol. Lotyši vyhrávajú Bulia. Price prihráva Weberovi. Stamkos ide dopredu. Stamkos! Crosby? Ani on nebol úspešný. Boj pred mantinelom. Boj pri mantineli žiaľ neúspešný pre Kanadu a Lotyši môžu ísť dopredu. Blueger. Rozitis.
Výborný hit od Hela. McDavid ide dopredu. Kate. McDavid strela je a je rozhodnuté. Kanada berie 2 body a Lotyši 1. Krásny gól a Kanada sa môže radovať aspoň z 2 bodov, keď už nie z 3. Vidíme, ako sa tam hádza aj do tej strely Lotyši a McDavid jasným hráčom, ktorí to tam krásne dali a uvidíme, čo v druhom hracom dni prinesú ďalšie zápasy.